Priatelia, ahojte, vítam vás pri takomto rýchlom autovlogu a ideme sa spolu narýchlo vrhnúť do aktuálneho diania vo svete BMW. Možno si niektorí z vás všimli, možno aj nie, BMW predstavilo nové klase a v tomto prípade novú generáciu X5, ktorá bude mať označenie G65. Táto X5 prinesie množstvo motorizácií od benzínových po naftové, po full elektrické verzie, po hybridné verzie a bolo tam aj spomenuté vodíkové palivo. Aký to v konečnom dôsledku bude obsah ten motor a veľkosť a celkovo sa myslím si, že môžeme ešte stále nechať prekvapiť. Čo sa týka dizajnu, dizajn veľmi nápadite sa podobá jednak aj na autá z Číny, ale hlavne na, dajme tomu predchodcu, čo je BMW iX3, teda full elektro BMW, ktoré bolo tiež ohlásené, ak sa nemýlim, minulý rok. Od minulého roka je teda aj v aktívnom predaji. To auto sa mi relatívne ľúbi, nebudem hovoriť, že nie, ale keď teraz ohlásili túto novú X5, vyzerá aj interiérovo. Ja by som tak trošku nadviazal na to video, čo som robil posledné a dovolím si povedať, že smer, ktorým sa aktuálne dizajn BMW uberá, je veľmi zvláštny. Ako čo sa týka toho progresu, ja to chápem, svojím spôsobom to podporujem, predsa len nemôžeme zostať stáť na takomto niektorom bode, ale keď sa pozrieme len na predchádzajúcu verziu X5, čo bola G05, osobne si myslím, či už interiérovo alebo exteriérovo to auto vyzeralo ďaleko, ale že fakt, že ďaleko lepšie. Uvidíme, čo prinesie blízka budúcnosť ďalšie. Za mňa osobne nová X5 je, asi by som povedal, zaujímavá. Predné svetlá do písmena X je ako by bola odpoveď pre Mercedes, ktorý tiež mal posledné roky také, tam dáva tie svoje hviezdičky. Ale toto mi trošku pripomína, ako keby ste boli v tom takom jednom nejakom gentlemanskom klube, o ktorom vám tiež určite hovoril kamarát. What? A sú tam také tanečnice, ktoré tie X-ka majú na určitých partiách. Yeah, boy. Snažím sa to pobrať trošku s humorom, akože ja chápem, že ten progres nejakým spôsobom musí byť, ale osobne si myslím, že na vlajkovú dá sa povedať, že X5 je vlajková loď BMW, pretože od 90. rokov, čo prišla na trh X5 E53 až po teraz, je to asi, dá sa povedať, najznámejšie SUV a hlavne najpredávanejšie z mnichovskej automobilky a preto trošku nechápem smer dizajnu, ktorým sa BMW uberá. Treba to posunúť, ja to plne podporujem, ale podľa mňa by to malo mať trošku taký asi jemnejší kontext. Toľko z rýchleho autovlogu, toľko z noviniek. Uvidíme, čo nám prinesie blízka budúcnosť, aké budú prvé nejaké recenzie a hodnotenia. Keby sa mi to niekedy dostane pod ruku, veľmi rád by som si to vyskúšal a priniesol vám to. Zatiaľ sa vieme o tom porozprávať len takto. Pokiaľ to niekto z vás videl, alebo teda podľa toho, čo som pridal tuto do videa, kľudne mi napíšte váš názor do komentáru. Priatelia, veľmi pekne ďakujem, do skorého počutia, majte sa krásne a čaute.